Ako to teda bolo? Otvoril sa ten druhý západný front práve tým D-Day vylodením? Ten termín po otvorení druhého frontu samozrejme je spojený s vylodením Normandy. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History vo všetkých podcastových aplikáciách. Ahoj Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov. A... Diváčky a poslucháčky. A dnes špeciálne vítame našho špeciálneho hostia Medveďa Modrého. Nie Hnedého, lebo Hnedý by nás mohol roztrhať a zožrať. Takže Medveďa Modrého. a Macko. To bol jeho pozdrav našim divákom a poslucháčom. A... Diváčkom a poslucháčka. Lebo to bol taký náš e, dlhodobý... E, fór priebežný v čase, keď sa tu prvýkrát začalo blúzniť o Medveďovi hnedom a my sme sa k nemu vlastne nikdy nedostali. Ale a Mácko... stále sme to sľubovali? Macko bol na stole, my sme vždy sľubovali, že o ňom budeme hovoriť a nikdy na ňo nedošlo, pretože nám tá téma neprišla na závažná ako všetky ostatné. A teraz k tomu teda došlo, že Medveď je dnes našou prvou témou, ktorou otvárame naše pravidelné miešanie piatkového depresa. A ja som nás vôbec predstavil dnes. Áno, ale áno, veď ma aj Macka som predstavil. Tak vidíš. Aha, nie, tak predsa, okrem Macka je tu so mnou ešte Peter Tkačenko, komentátor denníka sme a ja som Arpačoltes komentátor televízie, jo, aby sme to teda dali na poriadok a Macko je medveď modrý. Nie je komentátor, je to drava šelma doslova drama. Ono je asi trochu príznačné, že poprvé, že ten čas na medveďov prišiel uprostred leta poprvé a po druhé niekoľko mesiacov pred prázdninami. Čo... A ja to asi nechám skôr teba a ja sa potom vymedzím k niečomu. Lebo keď si povedal, že je to taká, že veľmi absurdná téma, ja v tomto zásade nie som ten tým, že úplná absurdita. Keď sa niečím občania nejako intenzívnejšie zaoberajú, tak väčšinou ono to má nejakú prapodstatu. Nazdávam sa. Každá morálna panika samozrejme má nejaký svoj zdroj. Že sa dá vyrobiť morálna panika z medvedia hnedého je pre mňa veľmi zaujímavá skúsenosť. Aj v takejto vyprázdnenej politickej kampani, ako je táto, ma to naozaj prekvapilo. Samozrejme, medvede sa objavujú a ja rozumiem, že keď sa niekomu objaví medveď, že 300 metrov za humnami a už ho videl trikrát, tak ho to znepokojí. Ja si myslím, že tieto situácie by mohli mať normálne príčetné technické riešenie, že to nevyžaduje nejaký veľký politický zásah, len možno aplikovať tie mechanizmy a politiky, ktoré tu máme k dispozícii. Zaujímavé sú také že dáta keď sa oprostíš od emócií, že za ostatných 20 rokov podľa štatistického úradu troch ľudí na Slovensku zabili krokodíly. To som neskúmal, musím povedať. Medvedia iba jeden, teda iba, iba jedno umrtve bolo za 20 rokov po nápadnutí medveďom, čiže keby si naozaj hodnotil rizika, tak stále nemôžeme hovoriť o tom, že tu to je, že populácia zásadným spôsobom ohrozená medveďom hnedým minimálne zatiaľ tomu čísla úplne nenasvedčujú. Je, je to také naozaj, že rozduchávanie nejakých vášní, ktoré sa využíva v politickom boji, pri tom, ide o normálny environmentálny problém, ktorý je v zásade odborný problém a mali by ho naozaj riešiť ľudia, ktorí tomu rozumejú, alebo, alebo nájsť teda, riešenia toho problému. Obávam sa, že ich tu budú počúvať zo všetkého najmenej. Ale e, udrela mi do očí taká jedna drobnosť, že najväčšie obavy e, z Medvedia obvykle vo verejnom priestore prezentujú ľudia, ktorí nemali vôbec žiadne obavy napríklad z koronavírusu. Napadá mi, že by to mohlo byť preto, lebo medvedia už videli na fotke, koronavírus nikdy nevideli na fotke, ale keby si bral počet mŕtvych ľudí, vieš, že e, korona je chrypočka, e, nebudem nosiť handru na papuli, lebo sa mi v nej zle dýchá, nebudem sa očkovať, lebo, lebo s vakcínou ma začipujú. A väčšinou, alebo že vo veľkej miere tam prekryú týchto ľudí s tými, ktorí kričia, že hú, medvede prídu a všetkých nás zo žerubu roztrhajú, naše deti budú nás naháňať po uliciach Bratislavy. E, toto o niečom svedčí, podľa mňa. Ja som tie čísla nevidel, takže neviem. A keď to aj o niečom svedčí, neviem ako je to veľmi podstatné v tejto debate. Mne sa zdá, že skoro vôbec zaujal ma, keď si hovoril, že o morálnej panike, to asi nevnímam ako morálnu paniku. Akože, a ak pôjdem na tvoj breh a, a, budem súhlasiť, že je to nafúknuté, tak dobre, treba z panika, ale, ale ten morálny rozmer tam, ja sa priznám, nejako nevnímam. A čo ma zaujalo z toho, čo si povedal, že ak tie problémy existujú, a možno, že existujú, na tom sa asi môžeme zhodnúť, že zase všetci ľudia si ich nevymýšľajú, tak si povedal, že na to sa má prijať normálne technické riešenie. No možno, že je problém v tom, že sa neprijalo, respektíve nie je dostatočne dobre zároveň komunikované občanom, že vnímame tento a tento a tento typ problému a urobili sme preto toto, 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 toto a toto, aby ten problém zmizol, a môžete tomu veriť, lebo... A mne sa zdá, že tí ľudia počúvajú v zásade to, čo zatiaľ aj v tomto podcaste, že vy ste vlastne všetci sprostí ak pantofla a držte zobák, veď vy ste sa ani nedali zaočkovať. A to si myslím, že nie je poprvé celkom tak a podruhé nepovažujem to za úplne správny komunikačný prístup v tejto veci. Ro rovnako e, akože teraz povedať niečo o aligátoroch, veď... Krokodíloch. Mo krokodíloch. Možno, že to číslo aj sedí. Hovoríme o hodnotení rizik. Hej, ale umrtenie je jediný typ rizika, jediný typ e, škody, ktorú ti e, nejaká zver spôsobuje úmrtie samozrejme úplne na, na, na tej najvyššej úrovni, ale že máš asi nejaké typy potom ideš ďalej, aj, že zranenia, hospodárske škody. A podľa mňa v nejakom zmysle je škoda aj to, že, a podľa mňa opravnená, a to už sa dostávame do nejakej morálnej roviny, ktorú ty si spomínal, nejaký typ škody je aj to, že ty vidíš medveďa, ktorého proste vidieť nechceš. A, a to u občana, človeka, pána, tvorstva, v zásade stačí. Možno, že by sme mohli mať v prírode aj, aj kobry, hej, keby tu mohli prežiť a, a, tých úmrtí by bolo minimum. No ale proste občania Slovenskej republiky nechcú mať kobry v prírode z najrôznejších dôvodov. Možno, že by to bolo obohatenie biotopu, nikoho by to poriadne nepohrizlo alebo možno jedného, dvoch ľudí za 20 rokov. Ale si proste občania povedia, Kobra je samozrejme extrémny príklad, ale určite by sme nejaké šelmy vymysleli, hej, ktoré sa tu pohybovali. Alebo, alebo vo Francúzsku sa bez pochyby pohybovali niekedy medvede aj, aj v Nemecku a, a, rôznych iných krajinách. No a dnes sa tam nepohybujú, lebo občania si povedali, že my tu medvedia vidieť nechceme. Bodka vybavené. To v skutočnosti akože môže aj dostačiť. Na Slovensku si asi to až tak občania nepovedali, ale povedali si, že chceme ich teda vidieť oveľa, oveľa, oveľa menej a oni to v zásade ani nemusia moc vyargumentovávať. To on stačí, že chcú. Ak to tak je, samozrejme. No, ja ako mačkár by som napríklad mohol povedať, že by som tu nechcel vidieť toľko psov, koľko ich vydám, lebo útoky psov ročne zabijú nejaké množstvo ľudí na Slovensku. Vidím za tým taký ten koncept, ktorý si ešte veľmi dobre pamätám, že poručíme vietru dešti, keď sa pozrieme na tohto ročné európske letné počasie, vidíme, kam to speje. Nakoniec ten náš zápas s prírodou asi úplne nevyhráme. A teraz neviem, že nákoľko je medveď že dôležitou súčasťou ekosystému, lebo na to sú naozaj ekológovia, nie ja, biológovia. No, ja keď sa pozriem do tých okolitých krajín, tak sa mi zdá, že vôbec. Ale prepač, čo som ti. Dať. To naozaj neviem. Na to nie som, nemám žiadnu erudíciu, aby som toto posudzoval. Mne to len teda príde, že z tohto urobiť, že politický problém, ale ten počet ľudí, ktorí reálne stretnú medveďa, nie je závratmi naozaj. E, navyše ho tu stretávali aj predtým. Ja sa pamätám, keď sme boli tuto z televízie, jo, keď sme tu ešte mali taký ten bežecký tím a sme boli na bežeckom kempe v Janskej doline a všetci tí bežci boli oveľa rýchlejší ako ja a zrazu mi bežali oproti. Najprv hrozná frustrácia, že veď nemohli dobehnúť na tú cieľovú metu až tak rýchle, že už mi idú oproti a potom ešte na mňa hulákali, že utekaj, utekaj, je tam medveď. A som si že ešte aj si zo mňa robia hajzly. A potom som pochopil, že tam naozaj stretli medvedicu s mladými a myslím si, že som zabehol svoj osobný rekord dole kopcom. Medve... A to bolo naozaj roky dozadu. Medvedia v slovenskej prírode stretávaš odjak živa. Reálnych incidentov je naozaj veľmi málo tých príčin, prečo sa približujú k ľudským obydliam, je pravdepodobne množstvo a sú rôzne. Súhlasím s tým, že tu nikto poriadne nekomunikoval riešenia, nepresadzoval riešenia. Ale keď sa na to pozrieme v kontextu, ako tu zlyhávali politiky v školstve alebo v zdravotníctve, môžeme mať ten nárok, aby sa niekto postaral o problém medvedia, ale môžeme mať realistické očakávanie, že by sa bol niekto postaral Akurát o medveďa. Vieš čo, tu by som povedal, že áno, pre, prepáč, ak ti skačem do reči, lebo to sa mi zdá... Špecificky v tom Garde, aké si spomínal, hej, že školstvo, zdravotníctvo, čo sú obrovské systémy, extrémne e, náročné na nejaké že, riešenie, hej, oni nemajú konečné riešenie, ale musíš vyvíjať enormné úsilie. Konečné musílie... riešenie má iba medvedia otázka, medvedie no. nový žid. Tak by som to doslova nepovedal. A okrem toho vieme, že Židom 21. storočia je predsa Igor Matovič. No, to na okraj. Chcel som tým povedať, že... Disclaimer, ja som Žid, ja si tieto vtipky môžem dovoliť. Čiže ja nie, hej, teraz ma budú popoťahovať. Ja, ja, ja ti ich tolerujem v mojej prítomnosti, môžeš aj ty. No, to ešte posúdia niektorí posúdia občania, občania, ktorí vykonávajú dohľad nad, nad prípustnosťou vtipov. Späť k veci tie systémy ako zdravotníctvo a školstvo sú proste obrovské, stretáva sa tam nesmierne veľa silných a v zásade legitímnych záujmov a, a, a nemajú konečné riešenie, je to proste obrovský dlhý proces, kdežto pri tých medveďoch tam predsa len ten, ten problém je oveľa menší, hovoríš nie o státisícoch a, a miliónoch ľudí, ktorí sú bytostne do, toho zápojených, ale, ale o oveľa menšom počte. Na druhej strane máš naozaj len medvede, čiže no, len v tom zmysle, že nie sú to naozajstní občania s tým hlasovacím právom, ktorí by sa domáhali nejakých svojich domnelých práv. Čiže ja si myslím, že tu ná je oveľa realistickejšie. Tu vieš očakávať, že štátne a ďalšie orgány si budú konať svoju úlohu. Tu by som podotkol, že medveď síce nemá žiadne občianské práva a nikomu neprehrá voľby priamo ten medveď pri hlasovacie. že on nepríde hlasovať proti niekomu, kto do neho bude strieľať, ale viaže na seba obrovské množstvo voličov, ktorý, pre ktorých medveď je toto, vieš, že mácko, ktorého majú doma na poličke, naozaj sme ho živého medvedia v prírode nikdy nestretli. Myslím ja si myslím, že tu trochu je aj konflikt v tomto medzi nami mestskými ľuďmi, ktorí tvrdíme, že človek, ktorý ide do lesa, si zaslúži, aby ho zožral medveď, lebo prečo by to robil. A potom ľuďmi, ktorí žijú na vidieku v bezprostrednom susedstve medveďa. A keď im začne chodiť do záhrady, je to naozaj problém. V tomto s tebou súhlasím že pre nich to naozaj je problém. A ja si myslím, že ten problém má rôzne riešenia ktoré tu naozaj nikto nehľadal. Ja som, ja som spomínal aj jeden taký dokument z Aliašky, kde im chodili ľadové medvede do mesta sa špacírovať priamo, lebo veď potrava. A, riešili to veľmi zaujímavým spôsobom postavené, že basu pre medvede, oni uspali, previezli ich do nejakej medvedej ťurmy, kde ich držali tak dlho, kým tie medvede začali byť naozaj veľmi hladné, potom ich znova uspali a vyviezli ich do divočiny. A tie medvede sa nevracali, lebo mali zafixované, že tam, kde sú ľudia, budú ešte, ešte hladnejší hladejší. ako kdekoľvek inde. Čiže naozaj tých spôsobov riešenie je určite veľa. A tu podľa mňa nikdy neprebehla nejaká že príčetná diskusia, že to nemusí byť ten polovník, ktorý si s chuťou príde zastraliť medvedia, ideálne niekde z posedu, kde si ho navnadí nejakým žrádlom, aby za ním nemusel veľa pobehovať po lese veľké predsudky voči týmto trofejným poľovníkom, že na testosteronovaní pre ktorí jednoducho si potrebujú zabiť niečo živé a čím je to väčšie, tým je to lepšie pre nich, lebo nelovia oni pre meso. A ani nelovia tým spôsobom, že vyberú sa na mesiac s puškou do divočiny a bude to, že kto z koho medvedia, lebo ja, že DiCaprio, že... Ne nemám k polovníctvu nejaký vyhranený vzťah, zároveň vieme, že polo polovníctvo je taký slovenský golf. To je jedna z najsilnejších aj politických lobistických skupín. To absolútne platí. Čiže aj toto prispieva do, do celej tejto uh, súčasnej diskusie možno nie úplne zdravým spôsobom, uh, ale mňa na tom stále fascinuje... Najviac ten aspekt, že nakoľko musia byť, musí byť vyprázdnená volebná kampaň, že, že sa v nej nedieje nič vecne zaujímavé, keď sa môže stať jednou z jej dominantných tém medveď. Uf. Musím sa vymedziť voči tomu, čo si povedal, lebo si hovoril za nás obidvoch, že keď niekto ide do lesa, zaslúži si, aby ho zožral medveď. Ja som v tomto veľkorysejší občan mesta, že ja by som vlastne to mesto doprial úplne všetkým, že keď už ten les existuje, alebo podľa niektorých ľudí by mal existovať dobre, v nejakom vymedzerom rozsahu by mal, lebo toto napríklad je tiež veľký triumf človeka nad prírodou, že les nie je úplne všade, ale Máme napríklad z kameňa postavené Ale rád, mesta. Ale rád dýchaš, povedzme si. No, veď iste veď kameň to... ti veľa kyslíka nevyprodukuje. To, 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 Ma, ešte... Má to istý svoj to, význam. Tomu ešte rozumiem, áno. Čiže keď už má byť, tak nech sa čo najviac podobá na niečo bezpečné, v zásade nejakú takú obývačku, alebo lesopark, hej, povedzme to, toto to ešte mám tak pochopiteľné. Alebo ak je to aj teda naozaj les, aby tam bolo v rámci možností bezpečne. To je ako, že preto to mám pochopenie. No a čo si vrával, že tá debata musí byť úplne strašne vyprázdnená, aby sa toto, dost aby toto dostalo priestor? Ja sa na to naozaj dívam trochu veľkorysejšie a, a vravím si, že to asi musí byť naozaj sný problém, aby sa to dostalo do debaty. Lebo to nie je naozaj také jednoduché a teraz dúfam, že sa na mňa nenahnevá, ale nejakých dôvodov občas komunikujem s Županom Banskobistrickým, Ondrejom Lunterom, ktorého považujem za kultivovaného, vzdelaného, v podstate za, za ten typ politikov, akých by sme asi chceli v zásade mať. Ide mu o verejný záujem pokiaľ sa len dá, ak, ak to ja správne chápem. A, a naozaj to nie je nejaký že hoaxer, antivaxer alebo niečo také, čo si sa so snažil vykresliť. A ja z jeho textov a slov vnímam, že ten problém naozaj... <tínsť> priamo v teréne, kde tí ľudia sa s tým stretávajú, sa výrazne zintenzívnil v porovnaní s predchádzajúcimi 10 ročiami. To znamená, že oni, tí ľudia, keď ešte tým capneš do hlavy nejakú štatistiku o, o troch krokodíloch a jednom medveďovi, no nepomôžeš si v tej debate v skutočnosti a akurát indukuješ poviem to slušne, zlosť tých ľudí, že nás tu proste nikto nepočúva. Takže podľa mňa aj z týchto dôvodov sa to dostalo na, na tie najvyššie poschodia, lebo proste na tých nižších sa to nedalo normálne riešiť. Lebo ak som opäť dobre pochopil z tých náznakov, ktoré som videl na, na aj iných miestach, tak proste tí politici v regiónoch slávnych, tak majú zviazané ruky, lebo napríklad tie riešenia, ktoré by považovali za funkčné, tak nemôžu prieť, lebo proste ochranári napríklad e, ich nepustia. Tak, tak asi aj toto sú dôvody, prečo nie, to tak je. Nielen ochranári, európska legislatíva napríklad v mnohých veciach nepustí a preto hovorím, že určite existujú aj iné funkčné riešenia, ako je strieľanie medveďov podľa predstav poľovníckej lobby, čiže ideálne, že všetkých a voľne ako si zmyslia. Zároveň rozumiem aj tomu, že v emocionálne vypetých diskusiách nefungujú čísla a vecné racionálne argumenty. To je pravda. Rozumiem aj tomu, že naozaj med- výskyt medveďa v blízkosti ľudských obydlí sa mohol zvýšiť, ale to môže mať rôzne príčiny, nemusíme ani všetky poznať. Jedna sú napríklad tie teraz veľmi často spomínané v poľovníkov, tak ako aj ty si tu zákerne nachystal v nadisko pre macka a potom ho budeš mlátiť pesťou, keď sa príde na papec tvojho atomového kufríka. No to si píš, že Lebo je na môj štiepný materiál. Škvrka v brúšku tie vnádiska polovníkov, ktoré si oni robia, že veľmi komfortne, že 300 metrov od dediny, lebo tam majú posed a oni si tam chcú nalákať nejaké že diviaky a hocičo. A, a prvý tam príde aj tak medveď, lebo je najrychlejší a najväčší. A potom jasné, že on, on sa naučí, že je tam žrádlo a chodí tam. Čiže to je pravý opak toho, čo robia na tej aliaške. Že ho niekde izolujú, nechajú ho dobre vyhľadovať a potom ho vysankujú zase do divokej prírody a nech si tam láskavo hľada svoje žrádlo sám. My ich vnadíme k tým dedinám. Čiže Naozaj toto je veľmi zložitý problém, ktorý navič, on naozaj on dlhodobo pretrváva. Ja viem, že my v televízii hráme nejaké reportáže o tom, že medveď vliezol v Tatrách e, pomaly do hotela. E, to sa doslova stalo. Mi vravel e, Samomarec, ako tam prešiel cez fotobunku na recepciu. Ano, že, že 15 rokov sa to deje, ale teraz zrazuje z toho nejaká že hrozne vypetá situácia. Čiže ja, ja naozaj netvorím, že každý, kto hovorí, že už každý druhý deň stretávam medvedia na ulici a necítim sa bezpečne, takže ten človek naozaj má právo sa necítiť bezpečne a nie, nie je blázon. Ale ja sledujem to, čo sa deje na sociálnych sieťach, že tú väčšinu tej hysterie negenerujú ľudia, ktorí naozaj niekedy osobne stretli medvedia, ale tí, ktorí na to majú instantný názor. A to, a to na oboch stranách barikády. A o tých ľuďoch ja hovorím, že tí, čo v živote medvedia nevideli inak ako na obrázku, ale na tom obrázku ho už videli, vedia, že tie medvede treba kompletne všetky vyhubiť, lebo sú hrozne nebezpečné a budú roztrhajú naše deti, to je taký najlepší argument, Zožer, prídu ich zožrať. A to je presne tá skupina, ktorú si zároveň videl hovoriť o tom, že COVID je chrípočka, COVID neexistuje, vakcína je začipovanie, vakcína je smrť tam vidím veľký prekryv a, a vidím to, že naozaj cieľene niektorí politici hecujú túto skupinu ľudí a robia z toho tému. To vidím aj ja. A máš pravdu, že to je zložitý odborný problém, k ktorému ja, ja, vôbec nemám čo povedať, ale môžem k tomu ako súdruh pláteník pristúpiť politicky. A, a tam poviem to, že áno, ale tu je dôležité, že ak je to naozaj takto, že je to zložité a v nadiskách a neviem čo, tak máme tu naozaj štátne zložky až po ústredné orgány štátnej správy, ktoré v tejto veci majú konať, poprvé konať a podruhé konať tak, aby to bolo viditeľné, zrozumiteľné pre všetkých občanov. To sa v nejakej miere stalo aspoň to, že sa nejak prebudili a niečo k tomu povedali. Akurát sa mi tiež zdá, že povedali niečo také, že aha, možno niekedy niečo urobíme a že že tamto niekde skončilo že tu na napríklad od asi to je v gestii na jednej strane ministra pôdohospodárstva a na druhej strane ministra životného prostredia že tu by sa naozaj žiadala oveľa intenzívnejšia činnosť a myslím si, že nikto ich ani nebude búchať papekmi po hlavách, že nie sú vláda s dôverou a nemajú právo na robiť zásadné opatrenia vnútornej politiky. Myslím si, že režim, regulácia a na jednej strane a na druhej strane opatery medvedia by ešte spadala do ich kompetencií, takže tam by som napríklad žiadal viacej činnosti. Nemusí to ísť až k prezidentke alebo ku generálnemu prokurátorovi. To, to už ako dobre uznávam, že tam už som slabší, ale konkrétne u ministrov sa mi zdá, že je to úplne adekvátne. Tu sa úplne zhodneme a áno, podľa mňa je bizarné aj to, keď hlava štátu alebo generálny prokurátor sa zrazu zapodievajú problémom medveďa Hnedého a tu, tu sme v absolútnej zhode, áno, ja si myslím, že tu si inštitúcie neplnia v plnej miere svoju funkciu, čím vytvárajú priestor pre, pre celú túto absurdnú situáciu. Ale naozaj zjednodušene povedané, no nie Medveď hnedý, je v tomto okamihu najväčším problémom 5,5 milióna obyvateľov Slovenskej republiky, už len preto, lebo značná časť z nich žije v mestách, kde zatiaľ Medveďa nestretnú skôr na toho krokodyla niekde narazia, ako na medvedia. A zhruba týždeň toto bola, že dominantná téma sociálnych sietí naozaj. Je možné, e, veď máme aj uhorkovú sezónu. Tak... A, e, bola príšerne zle odkomunikovaná, s tým súhlasím. A zároveň to nie je príkladom najpríšernejších reťazových sériových komunikačných zlyhaní za posledné dva týždne že ešte vlastne medvede nie je natoľko absurdný ako celá kauza Ivan Šimko. Predpokladal som, že po tomto mostíku ideš k, bývalom, k bývalému ministrovi vnútra. Uvažujem, ako to naviesť, ako uviesť tú tému. No vieme, že už ministrom nie je, pretože pani prezidentka mu vzala poverenie. A vzala mu to poverenie po asi dvoch, troch týždňoch takého čudného zápasu boja komunikácie z jednej a z druhej strany. My už sme sa tu o, o vlastne o tých e, príspevkoch Ivana Šimka na istej sociálnej sieti rozprávali, takže to, to asi netreba nejako špecificky sa k tomu vrácať. Prepože ja sa ale... k tomu vrátim, lebo jeden z mojich naozaj obľúbených politológov, ktorých sledujem, ktorých si vážim, ktorých beriem vážne a ktorí do nejakej miery mi pomáhajú si formovať názory. Jožo Lenč ma upozornil, že som necitoval Ivana Šimka úplne správne, že on v tom statuse nehovoril o tom, že policia má byť pod kontrolou politikov, ale že má byť pod kontrolou politiky. Ja som si nebol úplne istý, či to tak Ivan Šimko aj myslel, ako to on interpretujem, to, to je veľmi akademická interpretácia jeho statusu, ale potom som sa nad tým zamyslel a uvedomil som si, že áno, že Ivan Šimko to tak asi naozaj myslel, ako tomu rozumie Jozef Lenč. Že, že tá inštitúcia ako taká má byť pod kontrolou nejakej verejnej politiky. To je dosť zásadná vec, ktorá je potom hodná veľmi širokej diskusie a podľa tam, mňa tam sa my budeme vedieť, že nádherne nezhodnúť v niektorých veciach. Uh, len som to teda chcel takto pripomenúť a teraz ťa nechám pokračovať. Aha, no on to potom ešte Ivan Šimkov už úplne vysvetlil v tom zmysle, že dobre, ak som niekde urobil chybu, tak, tak ľudí podráždilo to slovo politika, tak mal som povedať, že pod civilnou kontrolou a, a ja si myslím, že, že tam neexistuje priestor na, na žiaden spor. Ja som ho teda v tomto zmysle pochopil úplne od začiatku, ale dobre, keď aj niekto bol zlomyselnejší, tak napokon sa dalo. No ale to sa asi malo pôvodne stačiť na odvolanie Ivana Šimka, ale zjavne to nestačilo. Takže keď sa všelijakí ľudia začali škrabať na hlave, že či už naozaj nám tu preskočilo, že v tejto veci sa tu bude uvažovať o odvolaní ministra vnútra, tak začali, neviem, či aj k tebe, už sme sa tu rozprávali o takých anonimných zdrojoch, ktoré kdekade proste všeli, čo posielajú, tak takto začalo k novinárom od všeli vieš, ale že necitujte ma, ja neviem kto, ale je to tak. Tak, tak začalo akože tak presiakať, že, že minister Šimko je proste temný zlosin, ktorý sa rozdrapuje na ministerstve, chcel by to tam ovládať, pýta si informácie zo spisov a tak, ale, ale nikde si nemohol nič citovať. Hej, len sa to tak začalo akože objavovať v médiách presne tak, ako to zdroj tých... My nevieme kvalifikovane povedať, či, pod, či skutočných informácií alebo dezinformácií, ale proste tie zdroje to takto chceli. No a napokon dopadla kosa na kameň a už sme to úplne pochopili z tých asi slov Zuzany Čaputovej, keď povedala, že aj s ľudovým odorom, že áno, posledné dva týždne sme absolvovali množstvo rozhovorov, prakopali sme to tam zľava doprava. Zo strany pána Šimka sme žiadne pochybenie v zásade nenašli, ak tak sú to nejaké drobnosti, že mohol lepšie komunikovať a neviem čo. No, ale on má proste problém s tou komunikáciou s vedením policajného zboru a keďže, a teraz budem parafrázovať pani prezidentku, keďže oni podmienili svoje zotrvanie vo svojich funkciách odchodom Ivana Šimka, a zároveň ja považujem akékoľvek ultimáta za automaticky diskvalifikačné, tak som sa rozhodla, a to teraz už naozaj teda veľmi parafrázujem, tak som sa rozhodla toto ultimátum prijať a zbaviť e, funkcie ministra vnútra, ktorý nemá dôveru svojich podriadených. Mne sa to zdá tak šialene absurdné, že... že že technicky je to celé akože, postavené na hlavu a potom ešte aj politicky zo strany Zuzany Čaputovej, že ak, ako to, na toto môže pristúpiť, keď ona sama vraví, že Ultimáta považuje za automaticky diskvalifikačné a potom na to bezprostredne pristúpi. A bola za to aj vlastne obratom potrestaná, pretože to vedenie policie, namiesto toho, aby si nalialo šampanské, zatlieskalo si a radovalo sa, že odvolalo ministra, tak oni si usporiadali tlačovku, kde nakydali na Ivana Šimka ešte všeličo iné, čím ale v skutočnosti povedali, lebo <laughs> pani prezidentka s premiérom povedali, že oni vlastne počínanie a pôsobenie Ivana Šimka schváľujú, tak... Vlastne týmto Štefan Hamran povedal, že ale vlastne ani títo ľudia by v skutočnosti nemali byť vo funkcii, pretože oni predsa potvrdili alebo podpísali sa pod konanie Ivana Šimka. On to nepovedal takto otvorene, ale, ale z logického sledu udalostí a slov presne toto vyplýva. A ešte teda poslednú vec, a už ti dám priestor, lebo Štefan Hamran je nominant Oliano, respektíve nominant nominanta Oliano, pána Minkulca, takže pani prezidentka a Ľudovit Ohdor výmenou za to, že vyhoveli želaniu nominanta Oľano a odvolali svojho vlastného ministra, tak dostali za odmenu opäť facku od Igora Matoviča, ktorý im povedal, že a teraz by ste mali odvolať aj pána Bíreša, lebo toho tiež pán Hamran obvinil z toho, že sa dožadoval akýchsi informácií. To je môj pohľad. Toto je krásne široká téma ani neviem z ktorého konca začať, budeme za sebou v mnohých veciach úplne nádherne nesúhlasiť. Ja si myslím, že celý tento problém vznikol vo okamihu, keď e, z niektorej hlavy vybubla fenomenálny nápad, že Ivan Šimko už kedysi ministrom vnútra bol, tak e, poďme ho zrecyklovať a posaďme ho do toho kresla. Ivan Šimko pochádza z generácie politikov, ktorí naozaj vnímali ministra vnútra ako, mili, ako ministra policajtov a bolo úplne jasné, akým spôsobom sa tam bude správať. Navyše on sa verejne vyjadroval k policii aj v minulosti. Dokonca to spomínal Mantuš Burčík vo vašom ránom podcaste Dobré ráno práve dnes, že keby si niekto bol pozrel jeho literárnu činnosť k policii v minulosti, celkom určite by si bol uvedomil, že to nie je úplne vhodný človek na to, aby komunikoval akýmkoľvek spôsobom s policiou. On má taký zdravo-averzný vzťah, to je viac menej zjavné, ktorý mu podľa mňa zostal ešte naozaj z tých starých čias. A toto je v plnej miere zodpovednosť Zuzany Čaputovej. Ona jednoducho chcela uťahovať skrutky a vzala si na to kladivo, keď tam poslala Ivana Šimka. Použila nesprávny nástroj na nesprávnu prácu keby si bola vybrala akéhokoľvek naozaj úradníka, odborníka na štátnu a verejnú správu, ktorý by bol hneď po poverení výkonom funkcie verejne deklaroval, že poli, je tam policajný prezident, ktorému plne dôverujem, nech si robí svoju prácu nech mi dá pokoj, pokiaľ nebudem mať problém technického charakteru, že chýbajú mi peniaze v rozpočte čokoľvek a ja sa budem plne sústrediť na voľby a neotravujte ma s policiou, pretože to, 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 to nie je teraz moja práca v tomto období. Minimálne pokiaľ tam nenastane nejaký že mega veľký kapitálny problém, ktorý vyžaduje okamžitú politickú pozornosť. T Toto by bolo bývalo úplne legitímne urobiť. Sústredím sa na to, aby prebehli voľby spôsobom, ktorý bude absolútne nespochybniteľný a políciu riadi policajný prezident. O -o -o to tak aj technicky je, že políciu riadi policajný prezident a nie minister vnútra. Na to sme tú funkciu vymysleli. T to inak tiež pripomenul Jozef Lenč, že paradoxne ešte garnitúra Petra ho posilnila nezávislosť policajného prezidenta práve vtedy aj, asi aj pod tým verejným tlakom. A táto súčasná mocenská zlezba Igora Matoviča ju znova oslabila a ju viac podriadila ako keby ministrovi. Každopádne to, čo vysvetľoval, vysvetľovalo vedenie policie, že on si zavolal policajného prezidenta, aby podával informáciu o priebehu živej kauzy v nejakom rezorte a k tomu si ešte zavolal aj ministra z toho rezortu, čo je absolútne nepriateľné naozaj. Že to, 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 je, to je veľké zlíhanie. To sa takto robilo niekedy v roku 2000-2004. V, v tých obdobiach tých dvoch zúrindových vlád sa ešte bol takéto dedičstvo čiarizmu, že ten minister naozaj bežne vyvolával vyšetrovateľom a kafral im do toho, akým spôsobom vyšetrujú kauzy, ktoré boli v nejakej nejakým spôsobom závažné, alebo boli v pozornosti, alebo sa dotýkali politiky, alebo veľkej ekonomiky. E, toto vlastne prestalo fungovať po vražde Jána a Martiny. A nebola to zásluha vôbec žiadneho politika. To, to nie je zásluha Petra Pelegrínyho, to nie je zásluha Igora Matoviča ani nejakého iného politika. To, to boli tie, tí ľudia na námestiach. Pod tlakom ktorých si už nikdy nejaký politik nedovolil, že zdvihnúť telefón a zavolať nejakému policajtovi, vrátanie ministra vnútra a povedať mu, že nechaj ho tak, lebo to je náš človek, alebo povedz mi, že voči komu tam idete zasahovať, komu idete robiť domovku, a prečo, a ako, a to by sa premiérovi nemuselo páčiť. Toto skončilo. A policajti si, tam je momentálne nová garnitúra v tom vedení policie, ktorá si na to zvykla, že toto sa nedieje a že oni môžu normálne v mysle zákona postupovať. Plus tam bolo to, a, te, a teraz sa poďme pozrieť na to, že kde to zbabrali policajti. Prvá vec je, ja rozumiem, že keď e, posadili e, Petra Juhasa na post, e, dočasne ho teda poverili riadením policajnej inšpekcie a povedali mu, že má voľnú ruku, a on si tam chcel zobrať vyšetrovateľa, ktorému dôveruje, že jeho podráždilo, že mu do toho minister chce nejakým spôsobom zasiahnuť. Tam som na strane Ivana Šimka. Ja rozumiem, viem, kto je vyšetrovateľ Ďurka. Rozumiem tomu, že ho naozaj šikanujú, že to nie je štandardné vyšetrovanie, lebo jeho z iniciatívy generálnej prokuratúry tých vyšetrovateľov, ktorí tu riešili naozaj, že najhoršie, najšpinavšie korupčné kauzy, stíhajú napriek tomu, že dva súdy povedali, že to stíhanie je nedôvodné. Ako, aj keby prišla hypoteticky na nich nakoniec nejaká žaloba na súd, súd ju na pravdepodobnosťou blízko v istote, v istote zamietne, pretože už v minulosti povedal, že celé to stíhanie je nezmysel a blúd. Čiže kým generálny prokurátor s tým paragrafom 363 zastavuje trestné stíhania ľudí, u ktorých si nie sme úplne istí, že by o tom radšej nemal rozhodnúť súd, tak v tomto prípade on nerešpektuje rozhodnutie súdu, že stíhanie tohto konkrétneho človeka je úpl úplná sprostosť, po slovensky povedané, neprávnickým jazykom a ne nedáva nejaký zmysel. Napriek tomu si nemyslím že by ho mali posadiť akurát na tú policajnú inšpekciu, ktorá ho stále v tejto veci vyšetruje. Toto je otázka nejakej normálnej štábnej kultúry, že tak tam dám niekoho iného, komu tiež dôverujem a jeho nechám na nejakej inej pozícii, pretože to jednoducho vyzerá blbo. Poprvé to vyzerá blbo a po druhé to robíš zjavne proti vôli ministra a potom sa ešte rozčiluješ, rozdrapuješ, že aha, tu nejaký minister vnútra chce vykonávať svoje kompetencie. Tu by som povedal, že je a ja by som nechcel posudzovať, že kto v tejto veci bol viac rozdrapený alebo viac arogantný v komunikácii, pretože sme neboli pri nej, ale tá odpoveď Ivana Šimka, ktorú on priznal, že ja sa o tom môžem poradiť aj s generálnym prokurátorom, to je, to je, to je, to je esencia arogancie, lebo on, on, on nie je natoľko nezorientovaný, Ivan Šimko, aby nevedel, že, Počkej, on je že to je práve... No a. Čo, čo je minister Pán Boh? On Nie. sa nemusí správať slušne, Uf. nemôže komunikovať normálne. Môže, môže. Ale, ale, ale ak sa to podriade, mu nepáči, tam sú dvere. Proste nebudem vyhadzovať... No, dostávame sa k podstate. Druhá vec, ktorú vyčítam policajtom, toto nemali urobiť tak, že povieme, že buď Čímko, alebo my. To sa robí tak, že napíšem si žiadosť o ukončenie služobného pomeru a normálne ju podám. No, to to sa inúč dostávame trošku aj k otázke bolo, bolo, by to, bolo by to skončilo úplne rovnako, že Ivanovi Šimkovi by boli zobrali poverenie a tí policajti by boli stiahli e, tie svoje žiadosti. O tom som 100% presvedčený. E, lebo na závaj, minimálne ten, ten, jeden zásah bol, že úplne cez akúkoľvek čiaru, aspoň ako to vnímam ja, že, že kam, kam vôbec smie siahať kompetencia ministra vnútra voči policajnému zboru. A to sa potom konečne dostaneme k tomu, že čo znamená tá kontrola verejnosti v policajnom zbore, alebo politiky v policajnom zbore, podľa mňa, to môžu byť veľmi rôzne názory, že vlastne tí, poli, tí policajti sa, sa zachovali ako úplní sedláci. No, v tejto veci. Veď ich tam aj nominovali ľudia z OĽAN. Ale ďalšia vec je, že sedláctvo ešte nie je ultimátum. A tu, tu sa dostanem k tomu, že čo, že čo ty definuješ ako ultimátum? Lebo prezidentka mohla povedať, že tak chodte. No však iste, že áno. Veď. A, a, a to... Ne, nepovedala to z nejakých dôvodov, ktoré opomenula úplne zrozumiteľným spôsobom komunikovať, vtedy keď, keď rozhodla, čo, čo je aj to by sme mohli, tak sedláctvom by som to ešte nenazval, ale je to, že komunikač je veľmi, veľmi nezvládnuté a nešťastné. Nechať priestor na toľko pochybnosti a otvorených otázok, koľko tu bolo v okamihu, keď odoberala Ivanovi Šimkovi poverenie. Ale vieš, ultimátum je, keď máš mesto obklúčené nepriateľským vojskom a teraz ti príde ultimátum, že keď do rána neotvoríte bránu, tak vás tu rozstrielame na kašu. Ultimátum nie je odkaz, že keď do rána neotvoríte brány, my teda odídeme. E, môžem? E, samozrejme, že je. Ultimátum má úplne že najrôznejšie podoby. To je úplne že slovníková vec. To je, to je, to je, keby sme na to išli etymologicky, tak ideš od toho, že ultimus, hej, že posledný, že toto je proste pre mňa vec, o ktorej nebudem debatovať. Proste... E, e, Juraj Šeliga by povedal, že červená čiara. To neznamená, že, že tá tvoja hrozba musí mať e, podobu toho, že niekomu rozbiješ hlavu o stenu. E, to znamená to, že naplníš to, čím, čím hrozíš, čo je proste možnosť B. A to môže byť aj odchod. Hej? Ak je tvoja zbraň, ak vnímaš ako svoju zbraň odchod, no tak to napríklad môžeš použiť. Preto bolo ultimátum ultimátom, keď Igor Matovič pred voľbami alebo po voľbách žiadal, aby z prostosti z jeho predvolebnej ankety bezvýhradne museli byť v tejto podobe v programovom vyhlásení vlády, Inak on do žiadnej koalície nepôjde a nech sú bars predčasné voľby. On tiež hrozil tým, že odíde, hej, tak povediac, od rokovacieho A to je ultimátum. Normálne, že on nehrozil, že, že Richardovi Sulíkovi alebo Andrejovi Kiskovi vyplieni dom ale, alebo ich zastreli. Nie, on sa vyhrážal odchodom. To je ultimátum. Alebo keď Richard Sulík minulý rok sruba v tomto čase povedal, že ak z vlády neodíde Igor Matovič, tak z nej odídeme my z koalície. To je ultimátum. Na Toto to nie je škaredé slovo, to je úplne že normálne. To znamená, že toto je... Prišiel som na hranicu, aj hey, ultimus poslednú, od ktorej ja nemienim ústúpiť. To je ultimátum z definície. Toto podľa mňa akože nie je nejaká vec, o ktorej by sme vôbec mali diskutovať. To je podľa mňa úplne jednoznačné. Toto, tá hrozba nemusí mať tú podobu, že... Ja si myslím, že hrozba musí niečím hroziť. Niečím hrozivým. A tu Tuna... odíde vedenie policajného zboru, to je hrozba v akom zmysle? No to je oni to považovali, za, že to je hrozba v zmysle, že aha, vy teraz budete, poprvé vám zostanú voľné stoličky. No, tak ich obsadíte no, ja si myslím úplne to isté, ale vidíš, napriek tomu to úplne stačilo, aby sa tá druhá strana poskladala a, a začala sa prežehnávať, že preboha, Boha nám odíde 20 ľudí a oni o nás budú škaredo rozprávať. To je to, kde lebo to hodnotíme odlišne. Lebo poprvé, že odídem a po druhé samozrejme o vás budem čo škaredé rozprávať, že ste tam nechali zlosina, ako je Ivan Šimko a, a, a vy za ňoho akože budete zniesť a aj za, za toto škaredé rozprávanie, budete niesť zodpovednosť. Ja si myslím, že druhá strana vyhodnotila naozaj reálne informácie, ktoré mali o správaní Ivana Šimka, ako také, že by ho tam nemali dlhšie nechávať, lebo to bude generovať neustále nové a stále vážnejšie problémy. V tom prípade nám pani prezidentka s pánom premiérom mali vysvetliť. Uh, oni, no a keďže nevysvetlili a povedali, že ten dôvod je naozaj podľahnutie ultimátu, tak podľa teba nám klamú. No, to... nie, on, oni povedali, že to nie je podľahnutie ultimátu, lebo možno sa zdráhali <laughs> rozprávať škaredé veci o jednej alebo druhej strane. Takže... No, a to, to je najhrubšia chyba, že... Počkaj, ale ako oni premiér, skutečno... tak v prvom rade prezidentka mali tento spor nejakým spôsobom moderovať vo vnútri v tichosti, úplne od zárodku, od prvého počiatku, keď začal vznikať. A to oni podľa mňa neurobili, oni to nechali vyhniť a potom sa veľmi čudovali, že zrazu je z toho, že to tak potichu nevyhnilo, ale že je z toho mega veľký mediálny výbuch. To musím opraviť, oni, teda pani prezidentka, hovorím nie doslova, ale ona v skutočnosti naozaj povedala, že som pristúpila na toto ultimátum. Ona povedala, že dôvodom odchodu Ivana Šimka nie je žiadna jeho činnosť, tá bola všetka v poriadku. Zásadným dôvodom je, že si nerozumie s vedením policajného zboru. Vedenie policajného zboru 20 ľudí hrozí odchodom a toto ja odmietam proste na toto pristúpiť. To znamená, že radšej odvolám ministra vnútra. Toto ona povedala. To, to, Dobre môžeme sa natiahovať o slovíčka, ale po mňa je to, že úplne jednoznačne tým povedala, že pristúpila na to ultimátum. A ešte k tomu Šimkovi, lebo som si tu urobil, prepač, pár poznámok, keď si rozprával, že tá alternatívna osoba, keby tam prišla na ministerstvo vnútra a že by povedala, že mm, policajnému prezidentovi plne dôverujem a, a tak ďalej si pokračoval. A ja, že, a prečo by to tá... Ako na základe čoho tam príde minister a, a automaticky čo, čo má že povinnosť dôverovať akože Štefanovi Hamranovi. Že prečo? Z akého dôvodu? Čo je akože svetlo a cesta a pravda? No podľa mňa, keď tam príde minister vnútra, má povedať, že da plne rešpektujem prácu Štefana Hamrana, nie je to nič osobné, ale ja teraz nesiem zodpovednosť za rezort, vrátanie polície, preto sem dám človeka ktorému budem plne dôverovať. A je to iná osoba ako Štefan Hamran, čo je úplne v poriadku. To sa tak proste jednoducho robí. Keby takú osobu mal, ale to Ivan Šimko neurobil, lebo to musíš urobiť v prvý deň, keď prídeš. No, toto je napríklad, ja si myslím, jedna z jeho chýb. A ďalšia vec je, že tam bolo naozaj okolo 20 policajtov, ktorí boli ochotní odísť že z vysokých postov, čo je tiež nejaký signál, to, že oni nemôžu úplne verejne hovoriť o tom, že s čím majú problém, je to naozaj vyplýva z ich práce a postavenia. To by som skôr oceňoval, ako, ako si nad tým od, opľúva, odplúval. A je to obrovský počet ľudí. To, to sa, naozaj to sa neúdeje, že, že 20 ľudí vo vysokých pozíciách povie, že tak, už tak my teda radšej odídeme, než by sme mali pracovať ďalej v týchto podmienkach. To už je naozaj taká malá vzbúra. To sa môže stať aj v korporáte bežnom, to nemusí byť štát. A tu je potom naozaj diskusia o tom, že do akej miery má mať minister vnútra právo zasahovať to do policajného vyšetrovania. Ja to, že to tvrdím, že politická kontrola policajného zboru je vlastne veľmi triviálna vec. Policajt musí konať to, čo mu ukladá zákon o policajnom zbore, trestný zákon a trestný poriadok. Nesmie urobiť nič, čo mu nekáže zákon o policajnom zbore, trestný zákon a trestný poriadok. Čiže politikovi stačí správne nastaviť zákon o policajnom zbore, trestný zákon a trestný poriadok. To je jeho práca. Okrem toho, samozrejme, môže dochádzať k ľudským zlyhaniam, ale na to je tam treba tá inšpekcia, na to je tam ten policajný prezident, lebo ani policajný prezident nemá priamo nárok zasahovať do vyšetrovania. Vyšetrovateľ je procesne samostatný napríklad. Naozaj, to nie je prokuratúra, že môže prísť jeho šéf a nariadiť mu, ako má rozhodnúť. Toto je ten rozdiel, lebo na prokuratúre máme naozaj ešte ten, ten tupý stalinský sovietský model, kde je monokratický orgán a generálny prokurátor je pánom života a smrti. Polícia takto nefunguje. Polícia už bola nastavená normálne podľa civilizovaných kultúrnych noriem západného sveta, kde ten, kde ten policajt, kým sa rozhoduje v medziach zákona, ktorý mu presne hovorí, že čo musí urobiť a, a, a čo mu zákon nehovorí, to z podstaty veci nesmie urobiť. V rámci toho je on úplne slobodný a naozaj ani jeho priamy nadriadený mu nemôže povedať, že ferí tak, alebo tak, je mu to hovorí zákon. A pokiaľ v tom zlíha, tak je tam jeho priamy nadriadený, ktorý to má nejakým spôsobom korigovať. Ale to znamená, že on už urobil niečo, čo je mimo zákona. A na konci reťazca, keď hovoríme o trestnom stíhaní, aj tak súd. Čiže policajt je tam najmenší pán v celom tom procese. Čiže ja si myslím, že minister vnútra sa má postarať o to, aby policajt mal výplatu, uniformu, auto a ja neviem, čo všetkom potrebuje k svojej práci. A toto je naozaj práca ministra vnútra. Potom sú iné odborné veci, že ako majú fungovať jednotlivé zložky policie, ako to má na seba nadväzovať, ako to má spolupracovať. Na to je policajný prezident. Na všetko ostatné je tu policajt pokiaľ nie sme spokojní s tým, ako funguje policia, treba prenastaviť legislatívu, možno tam treba úplne, zaviesť úplne inú personálnu politiku, ale to, aby si minister zavolal kohokoľvek z policajného zboru a začal sa ho pýtať na konkrétne informácie zo živých kauz, je podľa mňa prípustné v Ruskej federácii, nie na Slovensku. Tu som, ako vieš, v týchto bezpečnostných veciach vyloženie slabý ale musím povedať, že tá informácia ani nejak špecificky nevyrušila, lebo ak som to dobre pochopil, pán minister sa spýtal a aj s tým ministrom pôdohospodárstva, pánom Bírešom a v podstate prezident policajného zboru ich informoval v miere, ktorú považoval za primeranú, to znamená v zásade asi v žiadnej, respektíve... No, on im povedal, po povedal, že sa si my v tejto zostave nebude ani rozprávať. A, a ak som dobre pochopil, nič sa mu nestalo. Ale Čiže... tam tento konflikt podľa všetkého začal, alebo túto začal naozaj eskalovať do týchto obludných rozmerov. A naozaj a, ale... komunikácia všetkých zúčastnených strán bola príšerná. A... Keďže ja, ja som veľmi retro človek, tak mne napríklad komunikácia pána Šimka, že tá navonok, ja neviem, ako sa s kým rozpráva za zatvorenými dverami, ale tá navonok sa mi zdala, a ty povieš, že veď práve, taká že fajn kultivovaná, asi ako z roku 2004 alebo 2005. Čiže ja by som povedal, že v poriadku. No a keď sme teda pri tom stretnutí alebo pokuse o stretnutie a že je to že absolútne závažné zlyhanie, no tak potom má pani prezidentka s pánom premiérom opäť vážny problém, lebo tým pádom by sa mali naozaj rozlúčiť aj s pánom Bírešom a možno, že by sa mali rozlúčiť aj s pánom premiérom, ktorý vlastne tieto veci tiež odobril a, a považoval a, a, povedal, že, že tu nevidí žiadne neprimerané zasahovanie do vyšetrovania a podobne. Takže je vlastne všetko v poriadku. Rovnako pani prezidentka. Čiže vlastne všetci by mali odísť, lebo sa nesprávajú úplne celkom podľa predstav prezidenta policajného zboru. Alebo alternatívne, mohli prezidentovi policajného zboru ukázať dvere na samom začiatku a, a, celý tento problém by nemali. A akože tak sa na to dívam ja. E, ja mám inak veľmi rezervovaný e, postoj e, k policajnému prezidentovi od istého okamihu. E, naozaj neprekypujem dôverov a je to drobný detail, ktorý si nevšimol, vôbec nikto. Samozrejme, nikto sa mnou nikdy nezmienil bola tlačovka v Komárne k nelegálnej migrácii. Tam išlo o to, že či ich môžeme sypať späť do Maďarska, alebo nie. A boli tu tie výkriky, že fuj, vy to nezvládate, lebo ich nedokážete vrácať tam, odkiaľ prišli hnusoby migrantské. A on tam vysvetľoval, že on má s Maďarskom nadštandardne dobré vzťahy, že tam sa vie v podstate dohodnúť na všetkom, na čom sa realisticky dohodnúť dá a že má dokonca natoľko dobré náštandardné na vzťahy, že on dostal od maďarského ministra vnútra Pintera najvyššie možné vyznamenanie, aké, aké maďarský minister vnútra udeliť môže. A to mne vybilo niektoré ističe a spálilo 2-3 obvody, pretože dostať najvyššie vyznamenanie od ministra Pintera je ako keby si sa chválil tým, že si dostal najvyššie možné vyznamenanie, ktoré ti môže udeliť Robert Kaliňák s tým, že minister Pinter je Robertom Kaliňákom oveľa dlhšie v oveľa väčšom rozsahu a robí to oveľa inteligentnejšie. A policajný prezident Hamran nie je človek, ktorý by bol o tomto úplne neinformovaný. Uf, to, to... Čiže moja dôvera k nemu od toho okamihu kolíše, a to, to neznamená, že ja mám niečo konkrétne proti jeho práci súčasnej v policajnom nie nemám. Mne, mne sa celkom pozdáva, ako policia funguje v ostatných rokoch. Som s tým spokojný, ale v tej prvej fáze bol celý tento konflikt naozaj len o tom, Keďže, keďže si nemal fakty, naozaj tu neboli fakty, tu, tu nebolo nič. Však videl si že, videl si, že sa niečo melie medzi ministrom vnútra a policajným zborom a buď si dôveroval Ivanovi Šimkovi alebo si dôveroval policii, čo je úplne, že vec tvojich anekdotických vnútorných prežívaní, osobných skúseností, koho z nich poznáš, komu z nich veríš, tam sa nemáš veľmi exaktne o čo oprieť. A pre mňa, keby to bola otázka dôvery, tak pre mňa je to príbeh bez pozitívnych hrdinov, pretože ja nedôverujem ani jednej z tých dvoch strán a pokiaľ nie je moja práca, aby som dôveroval komukoľvek z nich. Ja sa mám pozerať na fakty a potom z tých faktov odvodzovať nejaké hodnotiace úsudky. A tu fakty úplne chýbali. Čiže pre mňa sa toto rozlúsklo až v tom okamihu, keď teda a toto naozaj ani Ivan Šimko nepoprel, že s tým ministrom Bírešom si chceli zavolať policajného prezidenta a pýtať sa ho na vyšetrovanie na, na konkrétne úkony v KVZ, ktoré robila policia v ten daný, v, to, v tom konkrétnom čase prebiehali. Toto ja považujem za absolútne nepripustné a toto je už otázka politického názoru, na ktorom sa môžeme že úplne zásadným spôsobom napríklad my dvaja nezhodnúť. Ja toto beriem ako, že ta, za také zlyhanie, že áno, ja keby som bol na mieste toho, kto o tom rozhoduje, by som tiež Ivanovi Šimkovi za toto odobral po, poverenie. A veľmi by som zvážil, že či by som iba tak, že pre výstrahu budúcim generáciám v tom istom úkone neodvolal aj policajného prezidenta nevymenil ho za niekoho iného. Len aby som všetkým vyslal jasný signál, že chlapci, keď sa budete správať ako infantilné deti, budeme sa tak aj my správať k vám a vymeníme vás za dospelých ľudí takto nebolo by vonkoncom zlý nápadom, keby k tomuto kroku teraz ako poverený správca rezortu vnútra pristúpil. Pán Odor, k tomu, čo si rozprával o tom vyznamenaní od pána Pintera, tam som možno paradoxne oveľa zmierlivejší, nie len preto, teda, že ja, o ministrovi Pinterovi neviem z hola nič, ja si ho A, tak ale, sledujem od 90. Ale prosím, rokov. len medzi... naozaj to je tak notoricky známa figura v Maďarsku, že tým sa môžeš chváliť pred slovenskými občanmi, ktorí nevedia, čím sa chváliš. Len sa mi zdá, že ako tieto typy nejakých ocenení, vyznamenaní a bár z čoho si proste tu na, na, krížom, krážom navzájom udelujú hociaké figúry, že viem si predstaviť aj, že slušní ľudia prijali ocenenie od pána Hudeka a, a podobne. Hej, to len tak že hádam od boku. A, ne, že nejde neviem... o to, či si ho dostal, či si ho prial ale či sa tým chváliš ako niečím pozitívnym. Vrávim, mňa, mňa toto nejakým spôsobom nevyrušuje. Ešte k tomu stretnutiu, tu sa opäť obnažím, že ja som naozaj, že málo informovaný o, o týchto veciach, ale ak je to zhruba tak, ako to interpretoval Šimko s Bírešom, že veď sme sa chceli slušne spýtať, čo nám môže normálne povedať a on by nám to normálne povedal, prípadne by sme mu ponúkli teda konkrétne pán minister nejakú súčinnosť. Že, že na, naozaj v zásade, že ja, ja si viem predstaviť, že ten rozhovor, možno aj preto, že som dosť naivný, môže byť, že absolútne neškodný a, a v prospech veci. Hej ale že ako to bolo naozaj, to úplne nevieme, ale ja ešte o tom informovaní, lebo veď samozrejme, že to sa znehrajme na babu, uh členovia vlády a, iní vplyvní politici sa proste policajných prezidentov naozaj úplne bežne vypitujú na všeličo a policajný prezident aj pomerne bežne nejaký typ akože neškodných a, neviem akých informácií im poskytuje, lebo ich proste hneď má a ono by sa k ním aj dalo nejak dostať, ale proste je, je, to táto komunikačná línia je jednoduchšia a, sám policajný prezident zvažuje, aký typ informácií komu poskytne. A občas to robí, veď to sme videli aj na tej tlačovke, kde proste tak medzi rečou povedal, že a aby ste vedeli, tak sme obvinili poslanca Národnej rady. A to je tiež vlastne živá vec, o ktorej v nejakej miere informoval. Hej? A prečo? Z akého dôvodu? Akože, aby, sa, aby si mohol urobiť pekné PR? Lebo to je vlastne v skutočnosti akože jediná pridaná hodnota toho, že, že to takto povedal. vieš? To súhlasím, je... že to bolo tiež Čiže, podľa mňa či... veľmi neobratné no, a nie na chcel... správnom mieste povedané. To, to teraz nechcem takto úplne hodnotiť, ale vravím, že sa to deje v zásade bežne a, a hneď mi nehoria poistky z toho, keď sa akože dozviem, že aha, minister zdvihol uh, telefón alebo proste na, na niečo sa spýtal, do, dokonca vlastne o tom menej neškodne to vyzerá, keď minister poslal písomne tu žiadosť na, na, najprv, takže to je vlastne akoby nejaká oficiálna komunikácia, že, že to nie je také, vieš, kamarátske, že tu mi povedz, pošepkaj, pozri sa tam. Nie, on to chcelo po, po oficiálnej linke, čiže to mi ako keby potvrdzuje, no potvrdzuje, prispieva to k mienke o, o nejakých čistých úmysloch a zámeroch. Ja, ja samozrejme nikomu zo zúčastnených nevidím do hláv, No a proste na konci dňa, to je strašný kalk, v samej koncovke sa stále dostávam k tomu, že politickú zodpovednosť za, za celý ten rezort nesie jednoducho minister vnútra, som si ináč nedávno pripomenul, ako Gábor Grendel opäť kandidát Oliano práve v čase, keď sa menil ten zákon o policajnom zbore v tom zmysle, že sa posilnila právomoc ministra vnútra vo veci personálnych nominácií, ktoré minister vnútra Roman Mikulec hneď aj využil, tak Gábor Grendel povedal absolútne rozumnú vec, podľa mňa s ktorou ja absolútne súhlasím, že politickú zodpovednosť za rezort, jeho činnosť a za políciu a tak ďalej nesie minister vnútra a ten preto má mať aj politické páky na to, aby tam dosadil ľudí, ktorým dôveruje. To to by úplne stačilo, keby toto Gábor Grendel dnes zopakoval a postoj oľano k celej tejto kauze by obeť mohol byť iný, ale samozrejme nebude. E, musím povedať, že minister vnútra štandardnej koaličnej vlády na toto má e, samozrejme vplyv, aj pokiaľ si nemôže podľa ľubovôle policajných prezidentov vyberať a meniť, pretože aj keby volil parlament, pokiaľ si ministrom vnútra štandardnej koaličnej vlády, no tak to v tom parlamente jednoducho urobíš len je to pod trochu väčšou verejnou kontrolou, musíš dosiahnuť, dosiahnuť trochu širší konsenzus, čo je podľa mňa pre občana vždy bezpečnejšie, keď oni... o tom rozhoduje jedna osoba. Oni totiž vtedy... Lebo to... vieš, dnes môže byť ministrom vnútra niekto, komu povedzme ty dôveruješ viac ako ja, že Ivan Šimko. V oktobri môže byť ministrom vnútra Robert Kaliňák, Milan Mazurek, ktokoľvek. A nebudeš chcieť, aby on menoval policajného prezidenta, ktorého on chce. Respektíve, možno nebudem chcieť, aby tá konkrétna osoba menovala, ale, ale nebudem proti tomu, aby mala tú kompetenciu. Ja budem proti tomu, aby sa tam samozrejme ten minister vôbec dostal, no ale to, to proste, v demokracii sa tomu nedá zabrániť inak ako voľbami, no a ak si dostatok ľudí povie, že tam toho ministra chce a aby a aby on nominoval svojho policajného prezidenta, no tak, tak skrátka bude a ja si myslím, že budem naďalej hlásať to, to, čo hlásam aj teraz, že áno, minister vnútra Milan Mazurek má na základe mandátu od občanov plné právo dosadiť takého policajného prezidenta, ktorému on bude dôverovať. Ja som v tomto naozaj oveľa viac s fanúšikom riešenia, že tie, že, lebo naozaj policajný zbor by mala byť čo najviac nezávislá entita, ktorú politika kontroluje naozaj tým, že nastavuje zákony, podľa ktorých koná. Veď bez pochyby to bude platiť? Uh, a tá priama politická kontrola je tam na škodu, nie na, nie na osoch. Ešte parlament môže, parlamentné výbory môžu kontrolovať činnosť policajného zboru. Že to, to, to naozaj nie je o tom, že ten minister by mal riadiť políciu. Ja, ja som presvedčený o tom, Ale to že tak nie, Ale nemal... to tak ani nie to je. Ja tiež tvrdím, že nie, nemal by minister vnútra riadiť policiu. Má mať právo nominovať človeka, ktorý bude riadiť policajný zbor a nie za ňoho politickú zodpovednosť. To sú odlišné veci. Ja si myslím, že toto by malo byť v rukách parlamentu. Dlho to Môže to tak byť, tak toto to, to, ja sa tam akože už nehodím nejako o stenu. Uh... OK, možno, že sme to aj vyčerpali. Že celkom dosť? Podľa po, mňa, toto je naozaj, toto nie je americký akčný film, nie je to slovenská ľudová rozprávka. Tento príbeh nemusí mať kladných hrdinov. Ja ich tam ani nevidím. E, hej, áno, jed, e, jedno mi nedá teda nepovedať, že ak hlava štátu vymenuje svoju úradníckú vládu preto, lebo už tu úplne všetko zlyhalo. A už jej ja nezostávalo nič iné. A podarí sa jej šťastnou rukou vybrať človeka, ktorému ona sama po dvoch mesiacoch odoberie poverenie, tiež to o niečom svedčí. Ja, ja, ja mám chvíľami už taký pocit, že Zuzana Čaputová, ako keby to už naozaj, že vnútorne zabalila. Ja si myslím, že keby sa ona bola do tohto sporu vložila od prvého okamihu a nejakým spôsobom ho moderovala, že stále má ona dostatočnú autoritu a váhu, aby to nemuselo skončiť takto tristne. Vyzerá to naozaj hlúpo. Tu nám máme zhodu a posuniem to ešte o krok ďalej, lebo ten kontext nám nemusí náprvú nápadnúť, ale mne to tam zasvietilo, že vláda Eduarda Hegera, ktorú pani prezidentka napokon predsa len zbavila poverenia, tak ona neskončila preto, že by pani prezidentka našla nejaké to bájne zásadné zlyhanie. Ona skončila jednoducho preto, že prišla o troch členov a pani prezidentka povedala, že ale to už je naozaj príliš a, a to proste nebudem tolerovať. To znamená, príde tam nová vláda s novým predsedom a novými členmi. No a teraz prišla o jedného. <laughs> Hovorím tie udalosti, ak sa ona takto správa a... a budeme akceptovať ten vývoj, ako ho podáva, alebo budeme akceptovať interpretáciu prezidenta policajného zboru, že vlastne je dosť dôležité, komu on dôveruje a za akých okolností chce pracovať, tak by vlastne mala prísť aj o ministra pôdhospodárstva, čo už budú dvaja. Nemohla Čiže... by mu dať žltú kartu? To by bolo trochu smiešné, no. no veď smiešné a, je to už aj tak. A potom už si naozaj na krajičku, že už si žiadny minister ani nemôže proste zmyslieť, že odíde, ani sa nemôže objaviť žiadna kauza, ktorá si žiada odchod ministra, lebo také proste bývajú, hej, to aj veľakrát nie je ani celkom tvoja vina, ale tak príjmeš politickú zodpovednosť. A, a nechcel by som byť v koži Zuzany Čaputovej, keď... 19. augusta sa toto stane a ona bude vlastne potom musieť vymýšľať, lebo už by bolo naozaj absurdné, ke keby prichádzala s ďalšou vládou, a teda bude musieť vysvetľovať, prečo vláda ľudovíta Odora môže pokračovať v podmienkach, ktoré znamenali koniec vládu Eduarda Hegera. T to, si tiež ako navarila tým, tým svojim nie najšikovnejším správaním, ale už asi aj, aj stačilo v tejto veci. Lenne, veď toto je veľmi zaujímavá poznámka, že a čo keby jej tá vláda vyhnila úplne. To, trochu by som sa nechcel zastať premiéra Odora, ktorý na toto podľa mňa, že absolútne nemal šancu byť pripravený. Ako keď si vezmeš jeho track record, jeho pozadie, že odkiaľ prišiel, za akou misiou, a nehovorím, že túto situáciu zvládol. Len hovorím, že nemal šancu ju zvládať. Na toto nemohol byť pripravený on z podstaty svojej doterajšej kariéry. On, naozaj, on sa síce stal premiérom, čiže nominálne je on teraz politik, ale on vlastne nie je politik. Ani tam s tým nešiel, že on je brilantný politik a štátnik, ktorý to tu bude zachraňovať. Zdá sa mi, že on pochádza z prostredia, v ktorom ak nie priamo pozná, takých ľudí, tak pozná ľudí, ktorí takých poznajú, ktorí by mu vedeli dať rýchlo kurz geniality v základnej logike politických vzťahov. A myslím si, že on to prúbo podcenil túto situáciu. Takto ja si aj myslím, že on, on je naozaj inteligentný a vzdelaný človek a, a rozumie samozrejme základným politickým parametrom, ale skôr by som povedal, že, že tak akademicky, že, že potreboval by to možno tak, tak rukolapnejšie, aby mu to niekto vysvetlil, že vieš, ty keď necháš proste úradníkov skákať po hlave, tak oni ti budú skákať po hlave. To, to ako, že ty potrebuješ politický leadership, lebo, lebo sa to proste inak robiť nedá, inak ťa proste rozvrtajú a, a rozmontujú náš robiky. A niekedy aj na svojich vlastných ministrov musíš používať cukor a bič, povedzme si, zvlášť v takejto zostave, lebo my sa tu trochu rozprávame, treba za aj o Ivanovi Šimkovi, ako keby on mal nejakú, že naozajstnú legitimitu, ale on ju nemá. Je to, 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 nie je, že niekto, koho občan zvolil a si ho vybral. To si môžeme vravieť my, ale pre, pre jeho podriadených nič také neplatí. Oni, oni sa nemajú udívať na, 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 žiadne politické to, rozmery toho. To je, pre to je to minister ako, ako, každý iný. Len, to, a to je, v, tom sa, v tom sa my dvaja nezhodneme, to je to nazeranie na, na, na policajný zbor, že ja keby som bol policajt, môjim nadriadeným nie je minister vnútra. Takto, ja som vedel, že som asi nezvolil úplne presný výraz. Nie je to celkom, že nadriadený, ale je to proste človek, ktorý nominuje ľudí do tvojej funkcie. Hej, je to nejak... A, a, a ktorý ti buď vydáva pokyny, čo, čo nie vždy, nie, niekde to platí, niekde nie, alebo proste uh, ty bez neho nemôžeš robiť niektoré typy úkonov no tak, a, a má nejaké kompetencie, tak ty proste to musíš v plnej miere rešpektovať a nešpiritizovať nad tým, uh, že a to je vlastne taký akože, úradnícky minister, či ako tomu presne hovoria, Le, lebo keď začneš, no tak to dopadne zhruba takto. Nejako. Ty keď máš uh, naozaj systémom a zákonom danú nejakú mieru nezávislosti a niekto ti do nej bude politicky zasahovať, je tvojim právom sa aj verejne ohradiť a povedať, To Áno, ale to, ja som to, pochopil, nebudem... že... U, už sa tu trochu motáme v kruhu, ale, ale ja som nič také nepochopil. Ja, teda ja, ja som to pochopil tak, že... Oni sa začali stiažovať, že minister si uplatňuje svoje vlastné akože, kompetencie, že on vykonával niečo, čo im sa nepáčilo. Nie ja to som tomu rozumel, tak, že oni mali pocit ohrozenia, že aj minister zasahuje do ich nezávislosti. A v, potom, keď sa na to dívaš naozaj v kontexte a v kontexte toho, že tu ten policajný zbor nefungoval neza naozaj nezávisle do vraždy na Martiny od vzniku Slovenskej republiky. A aj teraz funguje len tak podmienečne nezávisle, že stále sú tam rôzne tlaky a pokusy zasahovať z boku. Čiže tam tí ľudia musia, že extrémne precitlívali, naozaj, že precitlívali na akýkoľvek náznak nejakého zásahu. A myslím si, že reakcia aj policajného zboru bola prepetá, ale skôr dokážem ľudsky porozumieť prepetej reakcii policajného zboru ako ministra vnútra. Dobre, ešte to skúsim inak povedať. Oni možno mali pocit, že sa zasahuje do ich nezávislosti, ale to, akým spôsobom sa nám snažili vysvetliť ako obmedzenie svojej nezávislosti, tak v skutočnosti hovorili o tom, že oni si pod svojou nezávislosťou predstavujú to, že minister vnútra bude svoje kompetencie vykonávať v podobe, ako si predstavujú oni a keď to on vykonáva podľa svojich predstav, ktoré sú v rozpore s ich predstavami, tak to oni považujú za ohrozenie svojej nezávislosti. Čiže v preklade toto je niečo ako ako sudcovský stav, hej, že vy ohrozujete našu svoju vôľu ja som to naozaj pochopil takto, vieš, že keď sa tam stiažovali, že aha, on, jemu sa nepáčila naša nominácia, aj to, toho Ďurku, a on je takýto dobrý človek a takýto a takýto a takýto a, čo si taký minister akože dovolí o ňom nejak, akože ho tam nechci, dať. A ja na to pozerám, že čo je vás do, možno, že to najlepší človek na svete, možno, ale ho tam proste minister nechce. Akože, že čo je vás do toho, to nie je žiadne ohrozenie vašej nezávislosti. Ďurka bol naozaj ukážkový spôsob toho, ako policajte nezvládli komunikáciu a, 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 a vôbec ako aj oni niekedy nerozumejú niektorým základným veciam, že existujú nejaké etické konflikty, ktoré nemusia byť v rozpore s predpismi a so zákonmi, ale jednoducho to neurobím preto, lebo to vyzerá blbo. Čiže napríklad ja si myslím, že Vyšetrovateľ Ďurka je na, naozaj, že chcel by si ho naklonovať a mať veľa takých policajtov, ako je on. V tomto okamihu policajná inšpekcia je jediné miesto, kde naozaj nemá čo hľadať, lebo je v konflikte záujmov potenciálnom. A aj keby nebol, aj keby to, to tam vedeli nejak technicky uhrať, že sa nikdy nepriblíži k vyšetrovaniu svojho vlastného prípadu. Ale jednoducho v očiach verejnosti to vyzerá blbo a verejnosť môže policii dôverovať iba na základe toho, čo vidí zvonku, nie, nie to, čo oni vo vnútri prežívajú. Toto sa musí aj policia naučiť pochopiť, že dôvera je niečo, čo si musím získať a vybudovať, to sa nedá nariadiť. Toto ja si napríklad neodvažujem hodnotiť meritórne tú nomináciu, ale opäť sa vrátim k tomu, že ak minister proste si to nežela a má tú kompetenciu si to neželať, no, no, tak oni majú zráziť opätky v tomto a nie sa rozdrapovať. že... Tu je to sporné, pretože tam naozaj... Momentálny poverený šéf inšpekcie šiel do tej funkcie s tým, že mu niečo sľúbili, že s ním boli urobené nejaké dohody, že čo bude jeho kompetencia a o čom sme rozhodnúť sám. A prišiel nový minister a, a prevrátil to všetko hore nohami No tak sorry, to, že akože druhý človek ti niečo slúbil a ty považuješ za ohrozenie svojej nezávislosti, to, to že ja odmietam plniť... Si, ty si môžeš stanoviť podmienku, že som ochotný robiť túto prácu s nejakými kompetenciami. V poriadku. A potom je ale úplne legitimné povedať, že tak v poriadku, tak ten, tento minister si to nevie predstaviť robiť inak ako takto, čiže keď tam bude on, ja odchádzam. A čo je úplne v poriadku? Nevidím v tom, ale potom to ultimátum niekde. Lebo toto sa presne stalo. Tí ľudia povedali, že OK, tak keď Ivan Šimko to chce robiť práve takto a nedokáže to robiť inak, my to nedokážeme robiť tak, ako to chce on, čiže keď on zostáva, my odchádzame, kde je tam potom ultimátum. Počkaj, už sa vraciame ale veď presne tam, veď ak sa im nepáčil ten minister, nemuseli nikomu nič rozprávať, niekde sa stiažovať, normálne vystúpim, poviem, že to je úplne normálna vec, ja som dostal prísľub od úplne iného človeka výkonu, ktorý sa vymyká, akože to nie je napísané v zákone, to, čo mi boli prísľubili, No a tento minister pomerne logicky s touto požiadavkou iného človeka alebo s tými podmienkami, s ktorými súhlasil úplne iný človek, nesúhlasí, tak, takže ja tu nebudem. Ale no ultimátum je tam, že oni žiadali odchod toho ministra vnútra. Vieš, že toto im nemalo ani napadnúť. A keď čo, čo oni majú čo žiadať, keď tak sa zdvihnem a odídem. Ušlo, že oni žiadali. Že... Oni povedali, že keď tam bude Šimko, my odchádzame. No ne... je úplne zrejme. To je, info... to, to je u mňa informácia. Neži... To nebolo, že vykopnite Šimka. Počkaj, že, že stretnem sa uh, s pani prezidentkou a s pánom premiérom a poviem, že mm, s týmto ministrom sa nedá pracovať, alebo my nevieme s týmto ministrom pracovať, takže my 20 odídeme, ak on bude minister. Mm. No, to je samozrejme, že úplne jasná hrozba a žiadosť o to, to, aby je to čo minister... povie skupina redaktorov vydavateľovi, keď tam pošla šéf redaktora, s ktorým sa so nedá fungovať. A bude to ultimátum, presne. To je ultimátum. Samozrejme, že je. Potom je to ale úplne legitímne ultimátum. Samozrejme, že je. Ja, ja si tiež myslím, ja nesúhlasím s prezidentkou v tom, že ultimátum je automaticky diskvalifikačné. Ja s ňou nesúhlasím akurát na to ultimátum mali nejakým spôsobom právo. Ja by som sa teraz skôr zdvihol a odišiel, ale keď už, a, som prezidentka a tvrdím, že ultimátum je absolútne diskvalifikačné, to povedala ona, počiarkujem 8 krát, no tak tým ľuďom všetkým ukážem dvere, že ale prepáčte, tu nebudeme o ničom debatovať. Možno, že ja aj toho ministra vyhodím, ale teda vy ste prišli s ultimátom, takže dovidenia. Ja si myslím, že toto je úplne legitimná vec, lebo naozaj, keď to aplikuješ na bežnú redakciu a je úplne možné, že ten vydavateľ by povedal, že tak choďte, alebo by povedal, že OK, tak prepašte, pomýlil som sa, dám tam iného šéf redaktora. To je no, business as usual. Áno. ja preto aj hovorím na, na, slove ultimátum, nie je nič škaredé, to je proste nejaká, nejaká forma vyjednávania, ale s tým, že vravíš, že toto je červená čiara, že za, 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 tú hranicu jednoducho nejdeš. OK, tak mu sa nakoniec aj zhodli. No vidíš to a netrvalo to ani o hodinu 20. Trápení. No čo, čo sme ešte také mali? Dnes asi budeme mať trošku kračí, keďže sa že toho kráči? až tak veľa nedeje, ja to tak vidím, lebo teraz sa tu nejak trápiť nad nejakými témami, Dobre, ktoré ani ne, nás ne, samotných nezaujímajú. Máme mi ešte dobrú správu na záver, že Parlament ani dnes nedokázal otvoriť schôdzu. Dokonca dve nedokázalo. Dve, to áno. Teda ak možno, že sa niečo stihlo podariť predtým, ako sme začali nahrávať, ale zdá sa mi. V okamihu, sme streskotali... začínali nahrávať, to vyzeralo tak, že občan zatiaľ v primeranej miere si môže byť istý svojim majetkom, slobodou aj životom, pretože zákonodárne zhromaždenie nie je schopné zasadnúť. Zatiaľ, podotýkam. zatiaľ to sa môže ešte zmeniť v priebehu času, ale zatiaľ, milí diváci a poslucháči diváčky a poslucháčky. Ste bezpeční, ak vás medveď nezožerie. A možno to tak bude až do budúceho týždňa. Ak ani nás medveď nezožerie, tak sa na vás budeme tešiť aj opäť v o týždeň, keď budeme miešať svoje pravidelné depreso. Ja budem dovtedy ako na ihlách.